Dozvedeli sme sa, že tu chcú mať nielen národné reštauračné menu, ale ponovom aj slovenskú kultúru, ktorá nie je zmiešavaním nejakých iných kultúr. No už, ak si to tiež neviete predstaviť, nie ste sami. Takže dnes sme sa pýtali historičky, či vôbec existuje niečo takéto naše, nezmiešané a slovenské. Je pondelok 20. novembra, meniny má Félix. A dnes by malo byť mrchavo, obloha zamračená, takéto nepríjemné vytrvalé mrholenie, ktoré niektorí spájajú s romantickou melanchóliou a my ostatní s prechladnutím. Na horách môže aj snežiť. Dene Maxima by sa mali pohybovať medzi 4 až 12 stupňami. Počúvate Dobré ráno? Denný podcast denníka Sme s Tomášom Prokopčákom. Dobrá správa na dnes. Dátový expert Andy Kozák a vývojár Tomáš Putnoky spojili svoje znalosti do nástroja Forvio. Pokročilé funkcie dátovej analýzy a strojového učenia pomáhajú firmám zvyšovať návratnosť investícií do marketingu a reklamy. Nápad sa zrodil vo Fínsku a zrealizoval sa v Košiciach, odkiaľ vďaka 800 tisícovej investícii smeruje na svetový trh. Začínajúci aj skúsení marketéri majú celý marketingový mix pod kontrolou na jednej obrazovke v reálnom čase. Menšie aj veľké globálne spoločnosti, retailové aj e-commerce, tak môžu efektívnejšie manažovať svoje výdavky na propagáciu. A to bola dobrá správa na dnes. Digitálne inovácie a dobré správy na každý deň vám prináša Slovenská sporiteľňa, najväčšia digitálna banka. Budúcnosť je vaša. A teraz už krátky prehľad správ. Média budú mať v Národnej rade obmedzené možnosti nahrávať či vysielať živé vstupy. Rozhodol to predseda parlamentu Peter Pellegrini potom, ako Matovič narušil prípravu živého vstupu s Mažgútom zo Smeru. Podľa Pellegrini ho to potrvá až dovtedy, kým ex-klub Olanom za ľudia Kresťanskej únii neústi parlament, že jeho poslanci nebudú zasahovať do iných živých vstupov. Ústavnoprávny výbor Národnej rady nerokovalo rozhodnutí ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka postaviť Čurilovcov mimo služby. Na zasadnutie výboru neprišiel dostatok poslancov, takže nebol uznášania schopný. Opozícia hovorí o obštrukcii, preto avizuje opätovný návrh na zvolanie výboru. Liek Zolgensman na liečbu spinálnej muskulárnej atrofie sa so nakoniec bude preplácať z verejného zdravotného poistenia. Ministerka zdravotníctva Dolinkova na mietky poisťovní odmietla s tým, že podporila odporúčanie kategorizačnej komisie. Rusko núti obyvateľov okupovaných území, aby sa stali ruskými občanmi. Ak títo Ukrajinci občianstvo nepríjmú, Rusi im odmietajú poskytovať zdravotnú starostlivosť, nevyplácajú dôchodky, odmietajú potraviny a obmedzujú im voľný pohyb. Vyplýva to z rozhovorov s utečencami, ktoré viedla Európska vysielacia Únia a BBC. Čína tvrdí, že nebude začínať žiaden ozbrojený konflikt so žiadnou krajinou. Povedal to čínsky prezident Xi Jinping po stretnutí s americkým prezidentom Bidenom. USA aj Čína sa tiež dohodli na obnovení komunikácie na vysokej úrovni medzi armádami oboch krajín, na rozhovor o využívaní umelej inteligencie a na spolupráci v boji proti drogám. Ak vás tieto správy zaujali, viac nových nájdete na bebe Sme.sk alebo v aplikácii denníka Sme. Tolerujeme iné národné kultúry, ale naša kultúra nie je zmiešavanie iných kultúr. Ak máme byť uznaní ako národ s vlastnou kultúrou, postavme do popredia našich buditeľov, naše zvyky, naše tradície a naše dejiny už sme tu mali národného prepravcu, teraz tu máme nápad na jednotné národné menu a ministerka kultúry hovorí o nezmiešavaní kultúr a nik vlastne netuší, čo to má byť. Dnes sa teda pokúsime zistiť, čo je autenticky slovenské, či niečo také vôbec môže existovať a ako to na našom území v minulosti fungovalo. Pýtať sa budem historičky Danieli Kodajovej z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. A na druhej strane treba povedať, že aj množstvo našich Slovenských umelcov trpí, keďže tu máme množstvo zahraničných, ktorí si myslím, že môžu oživiť, ale taký malý štát, ako sme my, platiť dirigentov alebo tanečníkov z nejakej Kóreji a, a počúvať o tom, tak to mi na srdce trhalo. Ale... Rešpektovanie iných kultúr však neznamená miešanie slovenskej kultúry z inou. A toto je, dámy a páni, moja vízia. Postaviť oblasť kultúry na slovenských kultúrnych dedictvách, buditeľov a dejných milníkov slovenského národa. Môžeme sa začať baviť o nejakom národnom menu, tak ako máte v Rakúsku a viete, že máte tri polievky, gulaš súpe, frita fritaten súpe a máte nejaké hlavné národné jedlá. Ako sa ako historička cítite, keď počúvate, povedzme, že vysokého štátneho úradníka, ktorý hovorí, že tu nechce nezmiešanú kultúru? No, cítim iba jediný pocit, že nedával v škole pozor pretože jednoducho Slováci nikdy nežili vo v nejakom izolácii. Bývalé Uhorsko, čo bola naša vlast, teda vlast našich predkov, bola doslova tranzitnou krajinou. Leží v strede Európy a všetko dobré i zlé, čo v Európe sa hýbalo, či to boli tatari, Turci, či to bola reformácia, či to boli kolonizácie, ktoré prichádzali do uvoľnených priestorov, všetko prechádzalo cez naše územie a myslím, že by sme sa mali hrdiť tým, že sme dokázali prijať iných ľudí a niečo od nich odkúkať. To je vždy obohatenie. Či už slovnej zásoby, či už nejakých zvykov, či už nejaké nové technológie alebo nejaké metódy spracovania niečoho. Takže mne to príde veľmi také... Nemúdre rozprávať, že Slováci by mali byť niečo extra, mali by si niečo pestovať a mali by sa nejako izolovať alebo snažiť sa izolovať alebo byť imúnni voči vplyvom iných, to je v dnešnej dobe absolútne neudržateľný koncept. Nebol udržateľný ani v tých predchádzajúcich storočiach a môžeme si ctiť naše tradície, ale tradície nám majú niečo pripomínať. Nemali by nás zvezovať? Nie je to až absurdné v krajine, ktorej národné jedlo je poskladané z valašského syra, amerických zemiakov a konceptu, ktorý k nám prišiel zo zahraničia. No práve o tomto som vlastne hovorila inými slovami. Áno, je to tak, my máme na tanieri, my máme v našom zvykoslovi, my máme v našom spôsobe obliekania všetky prvky, ktoré vlastne sa v tej Európe nejako pohli. Máme tureckú kávu a tabak. Máme americké strukoviny, zemiaky, kukuricu. Proste toľko vecí k nám prišlo od ináka dial. Máme brinzu, ktorú my vydávame za našu, ale je to vlastne produkt tej rumunskej kolonizácie. Čiže všetko, čo sme vlastne akceptovali a dnes to považujeme za naše, k nám nejakým spôsobom prišlo, alebo sme si to vylepšili, to vlastne sme si vylepšili tým exportom existuje vôbec niečo, čo je slovenské, úplne jedinečné, jediné, naše, nikoho iného? To ťažko povedať. Naozaj sme boli vždy tranzitná krajina a vidno to aj na architektúre, vidno to aj vlastne na výzdobe, akým si zdobili boháči, vtedajší boháči vlastne. Oni nechceli mať niečo čisto uhorské v 17. 18. storočí. Chceli mať niečo, čo pripomínalo talianské vily. Lebo to bolo vtedy, chceli mať okolo výl talianského typu parky francúzského typu. Lebo to dokazovalo ich movitosť, ich pozíciu hospodárskú a vlastne tú exkluzivitu, čo im to postavenie dávalo. A takto to vlastne funguje v každej spoločnosti, či je to veľký národ alebo malý národ, ty tí mocní, vplyvní, ovplyvňujú postupne tých, ktorí sú sociálne trošku nižšie. A tí, keď sa snažia opustiť svoju triedu alebo svoj stav, tak sa vlastne pokúšajú napodobňovať to, čo robia tí, ktorí sú už vyššie, alebo ďalej, alebo ako to nazvať. Čiže ja pochybujem o tom, že nájdeme niečo, čo je čisto slovenské. Niekedy sa hovorí, že máme najkrajšiu prírodu. Ale veď to je nonsens. To v každej krajine, dokonca aj Grón, z Grónsku povedia, že ich príroda je najkrajšia, hoci je tam sneha, voda a lát a potom nie. Čiže tá väzba na ten rodný kraj vždy spôsobuje to, že sa nám to javí krásne, dobré, užitočné. Čiže aj tie scenérie, ktoré u nás sú a sú naozaj krásne, chytia za srdce každého, sú proste aj v iných krajinách. Ale to neznamená, že ich nejakým spôsobom zaraďujeme, že um, u nás to nie je také, ako dajme tomu, ja neviem, v Taliansku alebo kde. Aby som to ironizoval, my sme sa nakoniec aj tie vidličky naučili používať, pretože vlastne... Aj porcelán, ktorý tiež je import. Medzi šlachtou to nebolo počiatku veľmi populárne. Aby sme ale odišli od politiky k histórii, ako vôbec vznikol tento koncept národného poďme sa vyhraňovať poči okolitým krajinám, okolitým národom, okolitým hraniciam? No, je to koncept, ktorý sa rodil na rozhraní 18. a 19. storočia a je to vlastne spôsobil, spôsobený je tým, že sa univerzálna latinská kultúra začala vnímať ako istý prežitok a začali sa forsírovať národné jazyky. Utvárala sa štátna agenda a vlastne prechádzalo sa z tej latinčiny na jazyky, na nemčinu, na francúzštinu, na, na maďarčinu nakoniec v na prelome toho 19., 18. a 19. storočia. A vtedy vlastne vznikal koncept toho, že národ teda ľudia, žijúci na jednom území, nemusia byť vždy totožní s územím, ktoré vytvorila dynastia. Dynastia, vládnúca dynastia, všetky tie krajiny, ktoré mali panovníkov, vznikali výbojmi. Nikto sa nepýtal obyvateľov, či sa cítia byť francúzmi, normandianmi alebo nemcami. To, to, proste, to bola jednoducho príslušnosť k tej dynastickej ríši. Vybojovanej alebo vydedenej, alebo vy, vyženenej. Vy, proste to bolo vždycky nejakým spôsobom to súviselo s tým panovníkom. A počas francúzskej revolúcie sa ukázalo, že vlastne tieto dedičné rody a dynastie sú nahraditeľné. Sú nahraditeľné vojvodcami, generálmi, cirkevnými predstaviteľmi alebo dokonca výrečnými novinármi, politikmi. Čiže ten koncept sa úplne zrútil a začalo sa hovoriť o tom, že národ je komunita ľudí, ktorých spája spoločná história, obývajú spoločne, teda dlhodobo v mnohých generáciách jedno územie a čo ich zjednocuje je jazyk. V období po reformácii sa už veľmi často nehovorilo o spája ich náboženstvo kresťanstvo. Lebo ich kresťanstvo sa vlastne rozdelilo a prešla, Európa prešla viacerými etapami náboženských vojen. Čiže tá konfesia tak trošku ustupuje v tom, čo sa, čo sa akože tvrdí, že to je ten atribút toho národa. A hovorí sa skôr, že spája ich jazyk a kultúra tvorená v tomto jazyku. Bolo to od začiatku politickým konštruktom, lebo keď to takto opisujete, tak mi to príde, že to nie je niečo, čo sa spontánne, organicky vyvinulo, ale niekto proste si vybral identitárne prúky a na základe nich vystáva celý ten ideologický koncept. No a presne takto to aj fungovalo. Je to záležitosť inteligencie, ktorá vlastne využíva ten politický chaos v Európe, ktorý nastane po nápolonských vojnách a vlastne presadzuje sa ako inteligencia, ktorá už bývala v štátnych službách, už bola oddelená od, od živnosti v poľnohospodárstve alebo v nejakých remeslách. Živila sa svojim umom, svojimi skúsenostiami alebo schopnosťami využívať intelekt v nejakej službe. A to vlastne znamenalo, že ľudia čítali, niektorí aj písali a vytvárala sa taký pocit toho vedomia. A vedomie... Spoločné vedomie, zjednocujúce vedomie, ešte nemuselo ísť o národné, mohlo ísť o lokálne. Na vedomie sa vždy buduje na mm, príbehoch. Príbehy do minulosti a vízia budúcnosti. To je to, na čom stojí vlastne akýkoľvek koncept nacionálny. Vždy, vždy je to takto spojené. Čiže hovorí sa o tom, že kedy si bola šťastná tá minulosť, ale potom prišli zlé časy a potom národ nejako ustrnul, ale teraz sa blízka na lepšie časy a keď sa zjednotíme, zjednotíme sa myšlienkovo, tým vedomím, že sme príslušníci jednej národnej komunity, tak samozrejme dokážeme poraziť tých, ktorí nám, ktorí nám bránia v tom, aby sme sa nejako národne mohli aktivovať. Skrátka budeme zase šťastnými romantickými divochmi. V budúcom má vždy podobu šťastné. Šťastia. Rozumiem, že veľmi zjednodušíme, pretože na odpoved na moju nasledujúcu otázku, na to sa píšu diplomovky a dizertačné práce a monografie, ale prečo vznikol slovenský národ? <laughs> pretože Hurban na to povedal veľmi krásnu vetu. My chceme to, čo majú národy iné. Čiže iné národy už mali vedomie, že sú národy, mali svoje nejaké inštitúcie, mali inštitúcie, ktoré vydávali literatúru, písalo sa v tom jazyku, ľudia sa snažili mať nejaké zastúpenie aj v tej politickej sfére, či už na lokálnej alebo centrálnej úrovni a preferovať vlastne záujmy svojho národa, tej národnej komunity, ktorá sa vtedy, to vedomie tej komunity sa vlastne vtedy tvorilo. Čiže Slováci nevymysleli nič originálne, ale pochopili, že ak chcú v modernej dobe niečo znamenať a teda byť rovnocenou súčasťou tej Európy, ktorá bola veľmi pestrá, národnostne, konfesionálne, že veľmi pestrá, ak chcú znamenať, teda mať svoje to miesto v tejto Európe, tak musia vystupovať ako skupina, ako istá komunita, ktorá má vedomie o sebe, čo je a čo by chcela. Čiže pôvodne štúrovská generácia vlastne chcela mať autonóm, chcela mať nejaké zastúpenie vo vláde alebo pri vláde, ktorá by riešila záležitosti slovenského národa, slovenského etnika, slovenskej komunity, slovenských intelektuál, slovenského ľudu. Čiže záujmy, ktoré vyplývali z praktického života, ale aj z reprezentatívneho, zo sociálnej otázky. Čiže chcela mať nejaké zastúpenie. Nehovorilo sa o štáte, o národnom štáte, pretože Uhorsko, celé predchádzajúce storočie, vlastne tisíc rokov sme žili v Uhorsku ako jedna z tých národností, jedna skupina, v podstate v rovnocenom postavení. Až posledný, posledné storočie, to 19. storočie, urobilo z Úhorska, z vlasti, spoločnej vlasti, pre Slovákov skôr tak už nespráva sa k nám to Úhorsko ako matka, ale skôr ako macocha. A tento príbeh sa, toho sa chopili vlastne politici, slovenskí politici alebo politická reprezentácia v druhej polovici 19. storočia. A de facto to funguje dodnes. O tom Úhorsku sa rozpráva ako o krajine z nejakého zlého draka, alebo proste to nie je to adekvátne. V čase, keď sa nehovorilo, keď sa nevnímali obyvateľia ako predstaviteľe jednotlivých národností, to bolo úplne jedno, boli stavy. Úplne inak bola tá hierarchia spoločnosti zorganizovaná. Čiže nemali dôvod sa naši predkovia cítiť nejako menejcenie, alebo nejako zavrhovaný, opovrhovaný. Alebo... Nebol dôvod, pretože boli, mali sa rovnako tak, ako sa mali aj v iných oblastiach tohto veľkého štátu. Keď toto hovoríte, myslíte, že taký Hurban alebo hodža by týchto nacionalistov a konšpirátorov hnali trstenicou? Myslíte nacionalistov 20. storočia? Terajších 21. 21. Dokonca. 21. dokonca už. Myslím, že by sa tak trochu hambili, pretože s istým spôsobom by si uvedomovali, že majú svoj podiel z na tom, že sa Slováci uvedomili, Ale že, že sú Slováci, že sú národ, ale určite si to takto nepredstavovali. Asi by nechceli, aby sme tu vystávali múry, zavreli sa do seba a naháňali sa po našich nádherných končiaroch. Nie, myslím, že toto určite nesledovali, tento cieľ určite nemali. A nakoniec, keď si zoberieme ich životné partnerky, tak uh, oni sa nesústredili len na Slovenky. Proste brali si v rámci tých možností, ktoré boli v rámci svojho stavu, brali si céry, ľudí, ktorí boli mužov, ktorí boli primerane ich stavu. Hej? Takže určite nemali nejak takúto predstavu, že by sme sa tu mali uzavrieť a len sami so sebou sa nejako kontaktovať. Z toho, ako to opisujete, vlastne pôvodne to bol pozitívny koncept. Ako sa nám stalo, že nám ho politici ukradli a urobili z toho niečo, za čo sa až hámbíme? Je to vec o tom, že Prvotný nacionalizmus je pozitívny. Vždy mal vyvolať pozitívne emócie k vlastnej minulosti, k vlastnej kultúre, k jazyku, k ľudu, dúfať, že ľud sa nejakým spôsobom prejde osvetou a proste sa povýši jeho život na úroveň. Mal vyvolávať vyslovene pozitívne aj nálady, ale aj pocity. A to sa nedie dnes. Ale dnes sa to nedie, pretože na Potencie, politického potenciálu nacionalizmu sa zmocnili ľudia, ktorí usilujú o moc. Nie o to, aby sa mal ľud alebo niekto dobre usilujú o moc, o vlastnú moc. A to sa dialo v 20. storočí a to sa dialo aj, teda to sa deje aj teraz. Ja Trúfam si povedať, že deje sa to aj teraz. Týto, tí istí politici ukradli ešte jeden koncept, koncept vlastenectva. Čo je pre vás hrdosť? na krajinu. Čo je pre vás vlastenectvo? ja to mám komplikovanejšie. Pre mňa vlastenectvo v 19. storočí, ktorému sa odborne venujem, znamená pozitívny vzťah k vlasti, čiže k Uhorsku. A aj naši národovci boli vlastne uhorskými vlastencami. Oni netúžili napadrť rozbiť to Uhorsko. Túžili mať svoje miesto v tom Uhorsku, ale nie ho zlikvidovať alebo proste odstrániť z mapy politickej. Čiže keď sa povie vlasten, ja si vždy predstavím, ako to vníma mali oni. Že vlastne to Uhorsko bola vlast, kde, kde skutočne každého mohli prichyliť. Útečencov z Francúzska, zo Švajčiarska, z Holandskej oblasti, tých, čo zostali po Turkoch vlastne, tých poturčencov. Proste už bolo to miesto absolútne pre každého. To Nakonec. všetky moje národy. Všetky moje národy. To je o tom, hej, tá multikulturalita a tá multietnicita má svoje výhody. Proste to je, to, oboh, to je obohatenie v každom prípade. A keď sa povie uh, to národovecké, to ponímanie, že teda ten náš národ je to taký ten exkluzívny, to je komunita, ktorá sa vyčlenuje a má proste... Ale veď z môjho hľadiska je to nezmysel. Presne takýmito istými argumentmi, ako naši nacionalisti argumentujú, argumentovali nacionalisti v, v Maďarsku, vo Francúzsku. Proste tí nacionalisti sa akoby pozdvihnú nad všetkých a forsirujú tú svoju komunitu. Ale to je bez ohľadu na to, či je to malý národ alebo veľký početný národ, vždy to je rovnaká argumentácia. Niekedy si dokonca ešte aj kradnú hrdinou z minulosti, lebo bol to pre vás významný spisovateľ, tak to musel byť Nemec. Nebol Bavor, alebo nebol z Hesenska, alebo už Nemec. on to samozrejme netušil, že bol. Takže je to pre mňa... Ja neviem, či som hrdá, lebo ten pocit mi nejako... Neviem, samozrejme je to spojené s tým, čo robím. Prešli tie politické dejiny Slovenska, zaznamenali za 20. storočie toľko prešlapov, za ktoré sa hambím, Vojnová republika, vyvážanie Židov a vyhnanie Čechov. Proste to sú akcie, ktoré boli krátko, ale boli tragické, boli, proste poznamenali nás. Čiže to mám skôr taký pocit, že to vlastenictvo, ako ho vnímam ja, sa tak zdeformovalo, že ja ho nevnímam za pozitívne. Ale ak môžem, som hrdá na to, keď sú naši ľudia niekde úspešní vo vede, alebo aj študenti vyhrajú nejakú súťaž a sú absolventi našich škôl. Ak niekto vyvinie liek, to už je iné, že to vyvinie, dajme tomu, s izraelskou firmou, ktorá to financuje, ale bol tam ten náš človek, vtedy cítim takú hrdosť, a samozrejme športovci, to je taký najrychlejší a najmenej bezpečný, takže je to taký bezpečný a príjemný pocit, také spokojnosti a hrdosti. Takže vtedy áno, ale nikdy neporovnávam, že u nás je toto lepšie, ako je to tam, lebo prečo by to malo byť ako všade rovnaké a prečo by sme my mali mať ja neviem, niečo lepšie alebo vidíte, tento, tento pocit si ja tak neviem navodiť nejako. Um, nepocestovala som celý svet, ale Európu som schodila tak ako. a zdá sa mi, že v tej Európe to je veľmi podobné. Za posledné roky sa síce situácia trochu mení, tam migrácia to je veľký problém a Inak ako spoločnými silami sa to asi nevyrieši. Ľudia sa nechcú vrátiť domov, chcú tu zostať. Čiže nepriateľstvo voči ním je vlastne bezpredmetné. Jednoducho musíme to akceptovať. Ako tak. A nakoniec, koľko Slovákov odišlo do zahraničia? Koľko len do zámoria odišlo z biedy, a odišli tam za lepším životom a keď ho tam našli, nechceli sa vrátiť, zostali tam a zdá sa nám normálne, že v tej americkej kultúre a v tom priestore si našli svoje miesto. Prečo sa my zrazu chceme tváriť nepriateľsky voči ľuďom, ktorí k nám prichádzajú? Keď zhrnieme celú našu debatu a ja položím poslednú otázku, čo môžeme urobiť preto, aby sme to národné, to vlastenecké znovu vnímali ako niečo pozitívne a nie ako agendu, ktorú národniari ukradli spôsobom, že potom blabocu niečo o korejských tanečníkov v národnom divadle, ktorých tu nechceme. Áno, hej, to, táto politická hantýrka je naozaj veľmi hrozná pretože spôsobuje to, čo, o čom sme hovorili, čo vyvoláva skôr taký negatívny pocit. Zdá sa, že škola nedáva dostatok argumentov, aby žiaci a študenti pochopili výhody a nevýhody toho národného hnutia. Pretože tu je dominantná rodina a sú dominantné potom väzby, ktoré si robia medzi priateľmi alebo v regióne a mladí ľudia sú náchylní k tomu, aby... Riešil, očakávali radikálne riešenia, to je spojené aj s tým extrémizmom. Že nemajú vlastnú skúsenosť negatívnu, ale pridajú sa ku skupine, ktorá vyvoláva tých zloduchov z niekoho iného. Čiže tu by malo byť nejaké prepojenie školy, rodiny, ale to má byť vždy. Takže to, toto nie je nejaký nový recept. Len by sa malo proste nejak viac apelovať na to, že aby aj ľudia rozmýšľali čo politik hovoril pred dvoma mesiacmi, čo hovorí teraz. Nech si to pamätať a nehľadať za všetkým nejaké, nejaké cudzie, cudzie nebezpečenstva, ktoré sa na nás plížia a číhajú, pretože najviac si vždy škodíme sami. To je vždycky tak. Tak snáď si škodiť nebudeme a uzavrieme to tým, že všetkým má im špeciálne. By prospelo lepšie vzdelanie a keby sa zamysleli nad tým, čo by sa asi dialo, keby takí štúrovci dnes ešte žili a videli, čo sa všetko v ich mene na rozpráva o národnom, o slovenskom, o tom, čo je iba naše a nikdy sa nezmiešavalo, sme sa rozprávali s historičkou Danielou Kodajovou z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Dnešné správy ovplyvniť nemôžete, ale vaše investície áno. Investujte do fondu kvalifikovaných investorov JNT Arch Investments. My sa s výnosmi podelíme aj s vami a každé vaše ďalšie ráno bude dobré ráno. JNT Banka expert na investície. S investíciou do fondov je spojené aj riziko. Prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Plamennú konfrontáciu žiarlivých plameniakov počas ich kolektívneho svadobného tanca si môžete vypočuť na svojej exotickej dovolenke. Oddych aj dobrodružstva v exotických krajinách. Na dovolenka.sme.sk nájdete zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. Dovolenka.zme.js Ak nechcete zostať podobnými analfabetmi ako niektorí naši vysokí štátni úradníci, odporúčam napríklad náš podcast Dejiny, s ktorým sa môžete vybrať na zaujímavý výlet do histórie. A to je na dnes všetko, dávajte na seba pozor. Počúvali ste Dobré ráno, denný podcast Deníka Sme s Tomášom Prokopčákom.